Čaute všetci, zdraví vás King of Push Fold, a.k.a. internetový sen, a.k.a. 260U. Dnes mám v pláne nahrať video, v ktorom vám znova ukážem, ako zarábať kopec peňazí. Dlho som sa neozval, pretože som zarobil kopec prachov. Keby som hral ďalej, tak to nemám kam ukladať. Takže som si musel dať trochu pauzu. No a teraz po dlhšej prestávke som sa rozhodol, že prejdem na PokerStars a budem sa rovnať s tými najväčšími a vyskúšam si dosiahnuť tú najvyššiu metu, a to Supernova Elite, ktorú sa pokúšam zo $150 bankrollu a celú túto challenge odohrám na $50 citkách. Preto musím hrať neskutočne veľký počet stolov. Toto je podľa mňa cesta, ako sa dostať ku veľkým prachom fakt rýchlo. Ja pustím 20 stolov počas tejto session, aby som stíhal vysvetľovať. Bežne hrám kľudne viacej, nerobí mi to žiadny problém. Ale na to, aby ste zvládali tak veľký počet stolov, musíte hrať mojou stratégiou, a to dobre počúvajte, foldovať každú handu. Čiže úplne každú jednu handu foldnete, pretože keď sa tam máte piplať, minrejzovať a rejzovať a olinovať a dorovnávať a neviem aké kraviny, tak zbytočne strácate čas a nemôžete hrať toľko stolov a nezbierate toľko bodov. Čiže každú jednu handu fold a toto pravidlo nemôžete nikdy porušiť, pretože potom to nepôjde. Jediná chyba, ktorá je momentálne, ktorú možno ešte by som mohol odstrániť časom v tejto stratégii, že v situácii, kde som na big blinde a tie ryby iba dorovnajú, že nehrám moju super stratégiou, tak neviem foldnúť, pretože PokerStars mi to nedovolí, ale budem musieť trošku preskúmať tie nastavenia a zvýšiť tak moju win rate, moju ziskovosť. Už takto na tom zarábam nezmysel, ale tak viete, vždy sa dá na tom zobrať viacej. A aby to nebolo vždy len také statické, tak do tejto stratégie budem trošku pridávať aj time tells. No, naučil som sa nové slovo, Pretože tí hráči tie time tells fakt sledujú. Kebyže ja foldujem automaticky, hneď rýchlo klikám, tak si všimnú, že ja foldujem strašne rýchlo a môžu to využívať. Čiže občas si zvyknem trošku počkať a trošku ich zmetiem, aby tí hráči to nemali tak jednoduché. Štatistiky samozrejme nepozerám, lebo však na čo? Mám furt 5 rýb na stole, takže to je jedno. A túto stratégiu som odporúčal aj FaZeovi počas tej jeho challenge, kde mal odohrať 40 000 ten go, ale čo vám povedať, nepočúval ma, tak to aj dopadlo. Keby používal túto stratégiu, tak určite to dosiahne ďalej, hlavne tých 40 000 ten go by nahral kľudne aj za 2 týždne. No ale keď nedá na rady, tak to je ťažko. Ale zase viem, že on pravdepodobne ešte nemá od PokerStars status Lucky Account, takzvaný, to je nový. Ja som to dostal priradené za to, že natočím toto video
A čuduj sa svete, ja sa v tých turnajoch normálne dostávam do peňazí akože dosť často, ako je to u mňa zvykom, lebo kebyže sa nedostávam takto, tak to ani nie je možné u mňa. Ale proste často sa dostávam do heads-upu aj s väčším stekom, čiže buď sú tí hráči fakt dosť špatní, že foldujú takže alebo proste mi nechajú vyhrať a ja fakt neviem. Ale proste dostávam sa tam dosť často a táto stratégia fakt funguje. O, ale zase, všetko je to len o tom, že musíte hrať maximum stolov. Ak proste nechcete hrať veľa stolov, iba menej, tak potom zase odporúčam tie moje dávnejšie videá, kde som buď rejzoval na 260U, čo je taký dosť zaujímavý race, ktorý má už vybudovaný aký taký rešpekt. A prípadne, ak by ste túto hru nezvládali, tak potom je druhá možnosť a to hrať podľa toho môjho softveru The Head, ktorý vám vyberie vždy nejakú tú možnosť. Vidíte, pri 20 stoloch občas sa dostanem aj do seed-out situácie. Občas potom, keď nestíham, tak už klikám rýchlo na tie foldy, ale ako väčšinou, keď ešte mám trochu času, tak tam občas tie timetely, hej, nejaké na nich vymyslím, že proste foldnem pozdejšie a podobne. Ale základ je, keď už túto stratégiu budete používať, tak ju držte na 100%. Proste ako náhle by ste niekde, ja neviem, s tými queenami dokolovali ten all-in, tak už to neplatí, hej? A celú tú stratégiu narušíte. Čiže odporúčam sa toho fakt držať, ale zase musíte si nájsť veľa času na hranie, pretože to sa oplatí len, keď proste chcete ísť na tú super novú Erlic, čo máte super bonusy, hej? Čiže všetko prispôsobujete tým bonusom. Kašlete na nejaké pokročilé stratégie s raisemi na 260U a na The Head, ale proste idete do toho touto stratégiou, ktorá síce z jedného turnaja zarobíte menej, ale sú to istejšie peniaze bez akejkoľvek variácie. A vidíte, tu som dokonca bol heads-upe sme mali rovnaké steky, tí hráči sú fakt tak špatní, že aj foldovaním sa dostanú do heads-upu s rovnakými stekmi, no. No a ešte k tejto stratégii som chcel povedať, že máte to vlastne bez nejakej variácie, isté peniaze a tu zarobíte zase viacej za hodinu. Hej, ja som na tomto pracoval dosť dlho, predtým ako som začal hrať, tak som 2 mesiace len skúmal, aká stratégia bola tá výhodná. Nedovolím si dať niekde do sveta video so stratégiou, ktorá proste nie je overená. To by som si fakt nedovolil. No, ale ja viem veľmi rýchlo sa prispôsobiť nejakým novým turnajom a podobne. Ako vidíte, že toto trvalo mi to nejak fakt mesiac, dva asi, kým som túto stratégiu nejak zostrojil, čiže ak by ste chceli kľudne na nejaký formát neporážať, že ja neviem, možno aj cash game by som sa naučil, no neviem. Som fakt dobrý, no čo vám poviem. Ale dajte mi potom do komentárov vedieť, že ako sa vám táto stratégia páči a koľko na nej zarábate. Kľudne vám potom pošlem, vidíte môj nick, aký je. Takže kľudne mi tam môžete poslať nejaké doláre, ak sa vám táto stratégia páči a zarobí vám nejaké peniaze. Ale ako nemusíte, mne sa ozýva kopec pokrových webov, ktoré by radi proste mali video nejaké odo mňa a sú ochotní zaplatiť rádovo v stovkách až tisíckach eur. Čiže tak zase peniaze pre mňa v tomto nie sú také dôležité, pretože z hry mám oveľa viac.
Na pokrových weboch nejakých som čítal komentáre, aj na YouTube som niečo videl, aj na Facebooku, ako väčšinou pozitívne ohlasy, že sa vám to video páči, ale fakt nemal som vôbec chuť sa púšťať do ďalších videí a hlavne po tom oddychu som ešte trochu skúmal tú moju stratégiu, čo by tam šlo urobiť lepšie a vymyslieť niečo nové, aby vás to zaujalo. Ako snažil som sa vymyslieť nejakú stratégiu, ktorá bude dobrá pre všetkých a dokážu pochopiť fakt všetci. Čo bolo pre mňa základ. Vidíte tu, napríklad som bol v heads-upe ako Monster Chip Leader, hej. Tí hráči sú fakt špatní. To vám môžem povedať. Ako ja by som išiel najradšej na tie 100, 200, hej. Ja by som tam porážal určite bez problémov, ale proste je to pre mňa výzva. Tentokrát už nejde tak o peniaze, aj keď zarobím na tom fakt slušne. Ale tu ide o to, aby som proste dal tú supernovú elite. Hej. Aj takýmto štýlom. Pretože to prináša množstvo výhod. Ak by ste ma náhodou stretli na nejakých stoloch, ja vám pravdepodobne neodpíšem, ale tak budete vidieť, ako hrám, no, môžete sa tomu, neviem, či sa tomu dokážete prispôsobiť, pretože táto stratégia sa proste nedá nejak prekabátiť, hej. Vy nemôžete na mňa vymyslieť totálne nič, keď ja budem foldovať každú hru, čiže aj keď budete vedieť, ako hrám, tak ma proste nejak nedokážete obohrať, čo je zase ďalšia výhoda tejto stratégie. Je tu sme už na Vobline, no ale zase nebudem tu sa púšťať zbytočne do tých hráčov. Pekne si to foldnem, vidíte, tam som si pekne počkal, aby zase tu neodhalili, že tam proste iba foldujem každú hru. Ale aj tu. Tam už na tej bubline, na tom heads-upe, tam už je dôležité to foldovať trošku pozdejšie, keď máte aspoň trochu času pri tých stoloch. Zase, aby vás neodhadli, pretože musíte byť proste nečitateľní. Čo je dôležité. No. Som sa dostal ako short stack na bublinu aj tu. Sa mi tiež zvykne občas stať, no ale nejak sa z toho vždy vyhrabem a hlavne potom vám ukážem graf Hold'em manažery. Táto session sa zatiaľ nevyvíja dobre, ale tak redline proste neoklamete tam vidieť, kto je ako dobrý a či ako som hral v heads-upe, treba si vyčkať trošku. Tí hráči to potom totálne nevedia, čo majú potom robiť. Na PokerStars hrám hlavne aj z toho dôvodu, že vďaka tej mojej stratégii predtým, či už 260U alebo The Head softvéru, sa na kartkase neobjavilo kopec regulárov, ktorí tam už zarábajú dosť a je to tam už preregované tým pádom. A ako vravím, na tom kartkasine fakt všetci spravili nezmysel tou mojou stratégiou a zarobili fakt veľa. No. Vidíte, že dosť často sa dostávam do heads-upu. To som vám vravil o tom. Či je to tým super šťastným účtom, alebo tým, že sú tak slabí tí hráči, nevedia sa tejto stratégii prispôsobiť, to fakt neviem. Ale vidíte, že častokrát sa dostávam aj s veľkým stekom. Ja som pustil len 20 stolov, ktoré som pustil na začiatok, no potom ešte z jedného som vypadol, tak som zaregistroval 21. Ale nebudem to tu celé, vidíte, queen, kľudne fold, pekne počkám si, foldnem. Nebudem tu proste hrať celú session, no ja som schopný odohrať to aj fakt, aj 2 dní v kúse, pretože táto stratégia je ľahká, čiže vás tak nevyčerpáva, ale aby to zbytočne netrvalo dlho, tak som pustil tých 20 stolov, 21 a potom to ukončím. Už mám tých stolov len pár.
Kde napríklad tu SO4 nebudem tu kolovať zbytočne a na bubline, kde vlastne ide o peniaze, tak sa len proste kľudne sa prefoldujem. Aj tu napríklad SA nebudem zbytočne kolovať hej, a riskovať do all-inu. Keď to nemusím. Čiže to foldnem kľudne. Takisto K7 z 8 blindu. To je henda, ktorá sa nedá hrať na bubline určite. Keď viete, že to môžete oveľa ľahšie tie čipy. Alebo teda nie čipy uhrať, ale proste dostať sa do tých platených pozícií a tam ešte kľudne vyhrať. Pretože tí hráči hrajú fakt špatne tam, že no, vraj laker mi napíše ten hráč. Ako môže byť laker, keď furt foldujem? Fakt to nechápem, tí ľudia mi píšu samé kraviny. Ako mám z toho chutí mu niečo odpísať, ale nemám moc času na rozhodovania, takže to nechám tak. No, vraj go, go, go. Ty vole, to chcem vidieť ako hrá on, keď mi takéto kraviny píše. No uvidíme. Začnem si Čičaka všímať. Foldol, zatiaľ toto spravil dobre prvú endu. Uvidíme, či je ďalej tak hrá. Možno sa mu nepáči, že hrám rovnakým štýlom ako on, no. To je tiež možné. Znova foldol. Vypadá to, že je nervózny z toho, že niekto hrá rovnako ako on. A tým pádom tam nie je až taká veľká edge, nie je až taká veľká výhoda. A uvidíme, kto, no vidíte, on dal prvý all-in, čiže to už porušil tú stratégiu, čiže je jasné, kto ten heads up asi vyhrá. No, pretože ja som si všimol, že ďalšiu vec, ktorá zase môže byť ďalším dôvodom, prečo sa mi darí dostať sa tu v pluse, aj keď iba foldujem. Moja teória spočíva hlavne v tom, že mám pocit, že PokerStars má nejakú chybu v softveri a keď niekto folduje všetky handy, tak mu ho proste odmení tým, že hocikedy v polke turnaja alebo teda niekde na konci mu napíše, že proste ten turnaj vyhral. Ste si všimli, aj teraz som Jack tam foldol. No vidíte, napísalo mi, že som vyhral turnaj. Čiže myslím, že týchto hráčov odmenujú a malo by to byť fajn, no. Tu máme len posledné stoly. Potom vám ukážem môj graf v Hold'em manažeri. Dnes mám trochu smolu. A chcel som v pluse nejak $10, ale teda v mínuse, sorry. A to sa mi vynahradí, však koľko dostanem peňazí iba za to, že natáčam tu video. Bohvie, koľko ešte mi transfernete vy za tieto typy. A však uvidíme. No. Tu máme posledný stôl, tu sa nebudem zapájať do žiadnej nejakej situácie, hej, bublina, ja sa prefoldujem proste na tie peniaze, bez toho, aby som nejak riskoval zbytočne. ESO King. Nie je to ani pár, čiže to samozrejme nebudem hrať. Nezabúdajte, že King of Pushfall vždy vie, čo robí. Takže tieto situácie už mám nacvičené na 100% a nenechám sa proste od nich nejak nalákať aj minraise a proste sa nedám do toho vtiahnuť. ESO Jack, aké je to vo farbe, sú vysoké karty, ale to určite hrať nebudem. Skúsim proste byť verný mojej stratégii a vidíte, že sa mi software odmení. Chlapci sa dostali do nejakého all-inu. Vidíte, ako špatní sú tí hráči na K10, Q10 sa dostať do all-inu na bubline, to je nonsense. To ešte. Jo, to mi hlava nebere. A tak každý si je strojcom vlastného šťastia. Tu
určite nebudem hrať. Budem sa držať mojej stratégie stále a foldovať. Znova. Hlavne mi nezabudnite do komentárov dať vedieť, ako sa vám video páčilo a koľko ste na tom zarobili. Budem veľmi rád, keď mi dáte vedieť, aby som mal obraz o tom. Viete, títo borci sa pustia, ja neviem, 100 párom a s druhým najvyšším párom do lindu, to je nonsens, čo tí hráči dokazujú. Ja sa v pôvode dostanem do heads-upu. Tu už to dokonca software rieši sám za mňa, automaticky. Už tam sa mi nedá foldnúť, keď som automaticky vo line, čiže to je zase ďalšia nevýhoda, to už asi nevyriešim, ale uvidíme. So King zase fold. Niektorí hráči sú tam schopní normálne to callnúť. To fakt nechápem. K7, no v tomto poslednom turnaji som moc šťastia nemal, a tak nevadí, no. Pozrieme si ešte v Hold'em manažeri môj graf. Vidíte, že som mal dosť smoly, ale redline ide v podstate hore, je nad nulou. Takže to je v pohode. Skončil som v mínuse nejakých skoro $6, ale to je čiste len smola sa otočí. Takže prajem vám good luck a sledujte moje updaty na PokerZone, na SNG Guru a dajte vedieť, aké video by ste chceli ešte vidieť, čo by vás potešilo najviac. Takže zatiaľ sa majte. Čaute, čaute.